Ako a kedy začala moja kučeravá cesta, viem celkom presne. Bolo to leto v roku 2021, kedy sme išli na dovolenku a ja som si nemohla so sebou zbaliť žehličku. Ja som si totižto 13 rokov žehlila vlasy pomaly aj každý jeden deň. Svoje vlasy som nosila vždy dokonalo rovné a bez objemu, pretože objem bol môj najväčší nepriateľ. Ja som vyšla zo sprchy a môj manžel na mňa zareagoval, že wow, ty máš odkedy vlnky? Ty si predo mňou toľko rokov skrývala vlnky? No počas korony nastal zlom. Asi som si prestala denne žehliť, nakoľko som zostala pracovať na home office. Vlastne ja som mala iba nejako tak nepodarene zvlnené vlasy, keďže som ani nevedela, ako si ich mám zvlnavieť, ako sa mám o ne starať. Znášala som svoje vlasy. Nevedela som sa o ne starať. Nevedela som vlastne ako na to. Nemala som žiadne know-how. Samej sebe ani nepáčila. 24 rokov som sa vo svojich vlasoch necítila dobre, necítila som sa s nimi pekná. Ja som nevedela, ako sa mám starať o vlnky, čo mám robiť, aby vyzerali dobre, aby som nevyzerala tak strašne strapato, neupravene a tak ďalej. A tomu existuje Kučeravé. Hovorila som si, že keď viem pomôcť sebe, možno sa nájde ešte niekto, komu by som vedela pomôcť. A ja prisahám Bohu, v tej dobe som našla jeden jediný e-shop, a to kučerave.sk. Som si urobila objednávku cez telefón. Ďakujem Kučerave.sk, že ste mi zmenili pohľad na seba, na moje vlasy, že sa v nich môžem cítiť dobre, že sa v nich môžem cítiť krásna, že sa v nich cítim krásna. Kučery sa stali neoddeliteľnou súčasťou mňa. Definujú ma, sú mojou identitou a sú jednoducho mojim druhým menom. Ak ste baví kučeravé alebo vlnkavé, tak ich nechajte vyniknúť a úplne zbožňujem, že som začala túto moju kučeravú cestu na svoje kučierky veľmi hrdá. Dôležitejšie je to, ako sa človek cíti a čo vyžaruje.